No nič, nechajme to tak, sústreďme sa na pacientov. Dobodané dievča. 5 bodný rán. Na hrane medzi životom a smrťou. Vieme, kto jej to spravil? Nevieme. Myslím, tuto máme záznam, pozrite si. Kde je moje dievčatko? Anita Krištofičová. Zuzi? Volali sme k nej sanitku. Je v poriadku, bude žiť? To vám povie pani doktorka. Vy ste kto? Anetina matka. A toto je jej sestra. Áno. Čo sa stalo? A to mám ako vedieť. To zistí polícia. Vašu dceru sme operovali. Prečo ste nechali dceru, aby sa potulovala sama v noci po vonku? Pretože ušla. Ráno som ju nenašla v posteli. Dcera ju našla. Hneď sme zavolali sanitku. No, vnútorné krvácanie sme síce zastavili, ale čepel poškodila pečeň, brušnú aortu a črevá, takže z najhoršieho ešte zďaleka nie je vonku. Ale nebojte sa. Operovali sme ju skoro 3 hodiny. Urobili sme maximum toho, čo sa dalo. Anetu Krištofičovú. Ako? Anetu Krištofičovú. Čo tu robíš? Okamžite vypadni. Je v poriadku. Chcem ho vidieť. Žije? Žije zatiaľ. My veríme, že to tak aj zostane. Čo za hajzle je to spravil? Chytili ste ho už? Nech ten človek okamžite odtiaľto vypadne. To za ním stále utekala. Ja som jej to zakazovala. To kvôli tebe sa vybrala v noci von. Kvôli tebe sa jej toto stalo. Pani Krištofičová, my pôjdeme za vašou dcérou a o toto sa postarajú policajti. Nesmieš tam ísť, si podozrivý. Ja som nič nespravil. Ale ich to nebude zaujímať. Išla za tebou. Však Anita vie, že som to nebol ja. Ona je mimo. Možno si nič nebude pamätať. Ja nikam nejdem. Vy ste priateľ poškodenej? Áno. Môžeme sa pozhovárať? Samozrejme.